Po utkání Slovensko-Slovinsko máme tady jako hosty trenéra Imricha Antala a máme tady nejlepšího hráče slovenského celku po tomto utkání Romana Šimunka. Trenére, chtěl jsem se vás zeptat, třetí zápas, třetí prohra, ale pozorujete vy jako kouč zlepšení ve hře svého týmu na tomto šampionátu? V tej otázke si myslím, že samozrejme, že máme tu veľa nových hráčov, ktorí sú tu prvýkrát a v podstate zistujú, ako sa to hraje. My to hrajeme troška na Slovensku ináč, troška dopomalá, tu je to troška iné. A si myslím, že tí skúsení hráči v niektorých momentoch robia veľmi dobré veci, lebo jednoducho sa stáva, že dokážu strhnúť tú striedačku na svoju stranu, ale musím zase na druhej strane povedať, že máme troška problémy s disciplínou, čo sa potvrdilo aj dneska. Že pokiaľ by sme boli schopní hrať vo štvorici, tak si myslím, že aj v tých predošlých zápasoch by sme boli o mnoho lepším súperom voči tým mužstvám, proti ktorým sme hrali. Děkuju. Zeptal bych se pana Šimunka. Ve vašem týmu bylo dnes v tomto zápase se Slovenskem hodně vyloučených. Nebyla to jedna z příčin, že možná vám třeba už pak scházely síly a hráli jste často v oslabení a inkasovali? No je to príčina každý zápas, pretože keď si pozriete Ameriku, tam sme mali 5-6 vyučených, dostali sme 5-6 gólov. Kanada to isté, takže my tie zápasy prehrávame v oslabeniach, to je vidieť. Trenére, nedoufal jste v lepší výsledek za toho stavu, kdy se vám podařilo snížit na 1-1, ale pak asi ten úder od Slovinců byl tvrdý. Tam jste dostali 2 branky ve velmi rychlém sledu. Ja nikdy nekomentujem, ja neviem, výkon rozhodcov, ale ja by som len chcel apelovať tu na ľudí, aby každý zápas, ktorý sa tu hrá, aby pískali tí špičkoví rozhodcovia, ktorí sú tu. Ja neviem, prečo ich niekto šetrí, alebo a hlavne, aby si tu niekto dal fakt ako záležať na tom, že keď hraje Slovensko, tak to sú vždy také zápasy, ktoré sú také emočné pre každého, aj pre nich, aj pre nás. A jednoducho, ja nemám záujem, aby sa niekto z hráčov, či na našej strane, alebo na strane Slovincov zranil. A sú zbytočné zranenia, ktoré tu prichádzajú len kvôli tomu, že niekto neodhadne situáciu tak, ako je. A ja si myslím, že dneska možno, že aj na strane Slovincov neboli tie fauly také, ktoré boli na vylúčenie, ale zase na druhej strane tie fauly, ktoré boli na vylúčenie, vylúčené neboli. A to isté si myslím, že môže zhodnotiť aj tréner Slovincov. A jednoducho treba to troška začať pískať s citom a keď je faul, nech je faul, ale ne keď niekto zakričí, že au, tak potom to niekto odpíska, potom keď hráč padne na zem, sa zase neodpíska, potom ide hráč na bránu, je seknutý, zase to není potrestané. Ako, ja by som len, akože ja nechcem nikoho obhajovať, ani tých našich hráčov, lebo je pravda, že hráme nedisciplinovane, ale ako na niektorých momentoch až je to neuveriteľné. My tady slovenského trenéra budeme mít po vás, tak se ho na to určitě zeptáme. Já bych se ještě zeptal nejlepšího hráče slovenského týmu. Jak budete hledat motivaci do těch dalších zápasů? Přece jen už to bude to hodně těžké proti nejlepšímu týmu druhé skupiny nastoupit. No je pravda, no my sme prichádzali na ten turnaj s tým, že pokúsime sa poraziť tie najsilnejšie mužstvá, čo sa nám nepodarilo, ale vieme, že tie naše kľúčové zápasy prídu až ku koncu. Teraz dostajeme zrejme toho prvého z tej skupiny, no nič, skúsime sa zahrať, skúsime hrať bez vylúčení, pretože myslím si, že tam sa láme chleba a uvidíme, myslím, že prekvapiť môžeme, prečo ne? A pane Šiminku, může to být buď to český tým, anebo to může být ještě švédský tým, koho byste raději chtěl? Dobrá otázka, no. Ťažko povedať, to sú kvalitné týmy. Asi Čechov. Takže já děkuju. Máte někdo otázku na naše 2 hosty? Kdybyste narazili teoreticky na Českou republiku, v čem si myslíte, že je největší síla, protože zatím tady obou soupeřům dala 9 gólů? Je vidieť, že český tým sa buduje postupne. Ja som už dosť dlho pri inline a pozorujem tých hráčov, ktorí sú tam. Máte tam veľmi skúsených hráčov, ktorí to hrajú možno už na vrchole možno aj 8 rokov. Už keď som bol v Amerike, tam už boli kopu hráčov kvalitných vozdeckých a každý rok to doplňa tie hráčmi, ktorí si myslím, že majú vo veľkú kvalitu aj v ľadom hokeji, že sú tých top hráčov na svete a ja si myslím, že niektorí ľudia podceňujú troška ten inline, ale si myslím, že ten inline je strašne veľa o hlave. Viac ako o síle, viac ako o rukách a tam sa ukáže, jak tí hráči vedia kreatívne myslieť a ja si myslím, že v tom máte asi momentálne najlepšie mužstvo na svete, že tá kreativita je jednoznačne na vašej strane. A názor, pane? No, ja si myslím, že ak chceme hrať s týmito týmami, tak musíme hrať disciplinovane a musíme zlepšiť hru v obrane, pretože je jasné, že títo hráči sa budú dostávať do šancí a my proste musíme zústiť obranu a hrať hlavne v obrane zaistene. To si myslím, že... Právě to jsem si chtěl zeptat, jestli během teďka třeba nepřijít na řadu nějaký mentální trénink, protože to, abyste zůstali bez vyloučení, bude asi zítra extrémně, no pozítří bude extrémně důležitý.
Tak ja si myslím, že český tým to nehraje strašne veľa. Máte tam dobrých korčuliarov, rýchlych, ale ja keď som to pozeral, vy to hrajete tak prepracovane na čistú hokejku, jak my hovoríme, áno, že není sú tam také ťažké tie kombinácie, kde by sa utapali tí hráči v systému 1 do 2, 1 do 3 a v podstate si počkáte na tú vhodnú príležitosť, čo sa dneska aj nám ukázalo, že Slovinci to za určitých okolností murovali 4, keď už mali náskok a my sme tam potom išli do plných, ale vždy sa tam stane, že ten hráč, keď sa to druhýkrát, trikrát otočí, tak vždy tam nejaký hráč spraví chybu a sa tam nájde priestor v tej obrane, kde ten hráč môže ten puk čistý dostať. A to sa mi páči na vašom úspe, že v podstate, keď jeden cíti, že nemá význam ísť do toho, tak to otočí a otočí to aj 5-krát. Kdežto my zoberieme puk a ideme niekedy 1 do 2, 1 do 3 úplne zbytočne. A namiesto toho sme si to hodili a v podstate dneska je taká situácia, že keď si pozriete fotbalový zápas, tak tiež sa tam hodnotí, kto mal aké držanie lopty. A dneska ja som pozeral vaše zápasy a vy ste silní držaní puku. To znamená, že čisté tie puky neodhadzujú tí hráči alebo nestrácajú, ale máte veľké percento držania pukov a čo je potom zase voda na mlyn pre vás, že si počkáte na tú vhodnú príležitosť a vtedy udrete. No a samozrejme tá sila na brankárskom vašom poste, ako tam nám troška dneska brankár v tých prvých 3 góloch, troška to na ňo padlo a my tam dali druhého golmana a ten sa troška chytil. Ja si myslím, že vy máte výborného brankára. Ja som to včera pozeral v televízii ten zápas a mal tam fakt akože dobré zákroky, ktoré tomu držia až do poslednej chvíli. Dobre, takže my ďakujeme našim hostům a